Priatelia, vítajte pri ďalšom videu na jeden záber, v ktorom vám predstavím jedno zaujímavé príslušenstvo. Sú to Bluetooth sluchadlá, ktoré ukrývajú batériu priamo v ich tele. Sú neúplne vodeodolné, o tom výrobca nehovorí, ale sú odolné voči potu a určite o šplechnutiu vodou, pretože USB-čko, micro USB konektor sa nachádza pod týmto gumeným krytom. A nedávno som testoval asi pred pol rokom jedny JBL sluchadlá, ktoré mali tento kryt dosť odflaknuté alebo zle spracované. V tomto prípade ide o značku YourBuds, teda je to taká podznačka alebo dcérska značka JBL, ale tu už je to vyriešené lepšie. Tieto sluchadlá sú spojené káblikom. Ja to oceňujem, pretože veľakrát mám sluchadlá v obidvoch ušiach, vyberiem si jedno, môžem to takto zavesiť, je to úplne bez problémov a súčasne sa na tom kábliku nachádza aj takýto ovládač, ktorý obsahuje nielen tieto dve tlačidlá na reguláciu hlasitosti alebo podržaním na preskočenie skladby, ale aj vypínač v strede. Ten totiž neaktivujete, nestlačíte samovolne, nechtiac, ale samozrejme až prstom, takže nehrozí nejaké to zapnutie samovolne v taške. A keď to potom podržím, tak to slúži na zapnutie, vypnutie alebo párovanie tých slúchadiel, Bluetooth slúchadiel s telefónom. Jedinou nevýhodou je deformovaný káblik, on je trošku tvrdší, a hoci je potiahnutý textilom, čo je pekné, tak patrí k tým tvrdším a keď sa to napríklad prenáša v tejto taštičke zbalenia nejaký dlhší čas, tak potom ostanú deformované aj za krkom a trošku to obťažuje, hlavne keď sedím napríklad niekde za pracovným stolom alebo na kúpalisku pracujem a sa to dotýka krku len v nejakej jednej časti. Je to malá nevýhoda, ale treba ju spomenúť. V balení sa nachádza aj micro USB káblik pre nabíjanie, ale ja som používal bežnú micro USB nabíjačku k smartfónu, no a ešte väčšie nástavce do uší. Sluchadlá sa nasádzajú najprv dosť ťažko, ale zvyknete si na to. Uvidíme, či sa teraz nestrápnim, či mi to pôjde ľahko. Ale ako vidíte, trafil som sa. Takisto ľavá strana, čo je s vama. A mám to na ušiach. Eliminácia okolitých ruchov nie je úplne 100%, čo je dobré, pretože počas behu alebo športovania v prírode, na hrázi a podobne chcete počuť okolité ruchy a hlavne na nižších hlasitostiach je to fajn. Samozrejme, keď zvýšim hlasitosť hudby z pripojeného telefónu, tak všetko, čo teraz hovorím, už nie je pravda, pretože ten zvuk prebije okolité ruchy. Podržím vypínač. A sluchadlami oznámia power on, teda že sa zapínajú. Napríklad pri vybitej batérii sa ozvú aj tým, že low battery. Na iOS zariadení, na ktorom som vypol Bluetooth včera, takže to zapínam, sa zobrazí aj hore po pripojení stav batérie toho zariadenia. Dúfam, že to prebehne tak, ako si predstavujem. Výdrž na jedno nabitie je asi 6 hodín, môžem to potvrdiť, možno aj dokonca viac, bežného počúvania. Na silnej hlasitosti je to už extrémny zvuk, takže budete počúvať skôr na takej strednej. A musím povedať, že reprodukciu zvuku chválim, pretože sú tam pekné hĺbky. Výšky a stredy mohli byť možno trošku krajšie, ale chybou bude skôr to, že som ich porovnával aj s 250-eurovými slúchadlami, ktoré reprodukovali krajší zvuk. Mám tu stále problém s tým pripojením. Tak či onak, za tých 100 eur to stojí. Predáva ich napríklad obchod Vždy.sk, ktorý nám ich aj zapožičal a my mu ďakujeme. A za tých 100 eur ten zvuk naozaj stojí. Takže ja som to už teraz pripojil, mal som Bluetooth odpojené a tuto hore môžete vidieť aj takú ikonku Bluetooth a vedľa toho stav batérie. Je to taký grafický ukazovateľ vertikálne orientovanej virtuálnej batérie. A pekne vidíte, či máte ešte polovicu batérie k dispozícii alebo tretinu, štvrtinu a podobne. Takže ja tieto sluchadlá naozaj musím pochváliť aj reprodukciou hudby, aj kvalitou reprodukcie hudby, ktorá je vyvážená a naozaj najmä na tanečnú hudbu a športovanie je výborná. Aj pohodlie nosenia je úplne ideálne, mal som ich na ušiach veľakrát aj hodinu, dve a vôbec som nemal problém, že by ma tlačili. Takisto musím pochváliť aj, teda neviem, čo som to už povedal, ale no to nasádzanie, to, na to si treba trošku zvyknúť, odolnosť voči ošplechnutiu vodou potom. A vlastne všetky vlastnosti tých slúchadiel, nestretol som sa so žiadnou negatívnou vlastnosťou, ktorú by som musel kritizovať, až na tú deformovanosť toho káblika, čo sa však asi ťažko nejako rieši. Takže dobrá výdrž, dobrý zvuk, nabíjanie micro USBčkom, pohodlie, vrecko v balení, vrecuško,
No a ešte na iOS zariadeniach aj informácia o stave batérie, ktorá sa zíde. Ale to je bežná vec pre väčšinu Bluetooth slúchadiel a Bluetooth príslušenstva. Takže mne sa tieto Earbuds Liberty Wireless veľmi páčia, ja ich odporúčam. 100 eur nie je málo, ale naozaj takéto produkty mi robia radosť, pretože som sa ich nechcel vzdať a používal som ich niekoľko týždňov, teda dokiaľ som vôbec mohol. Ale v pondelok ich už vraciam a vrhnem sa na ďalšie nové príslušenstvo z obchodu ŽDSK. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa aj na budúce. A určite si pozrite ešte recenziu. Link je pod týmto videom, pretože tam sú fotografie a viaceré postrehy. No ale už naozaj končíme. Majte sa pekne.